Tak ja som Terka Idešicová, rodená Michalovičová, prezývka Kolárka. Narodila som sa tu a bývam tu 72 rokov. Ja sa volám Terka Ružovičová, rodená Nackových, bývam tu od narodenia v strede dediny. 68 rokov tu bývam. Ja som Otília Foltínová, rodená Bakajová a bývam vedľa pošty v centre dediny v podstate. Aj som sa tu narodila, aj som zostala na rodičovskom dome a bývam tu teda dlho. Celý život v podstate, nebudem hovoriť roky. Ja som Emília Prokopová, rodená Pavlíčková. Tu som sa narodila v Jablonovom, nikdy som sa neodsťahovala, takže stále tu bývam. Najskôr som bývala tu v strede dediny s rodičmi a to sme si postavili dom smerom na ihrisko, teraz bývam tam. Ja som Helena Kotesová, narodila som sa v Plaveckom Mikuláši, ja som nie rodáčka teda Jablonového, ale bývam tu už 65 rokov. Keď som prvýkrát v 57. roku prišla sem na návštevu s mojej rodine, tak som videla, išla som, vtedy auta neboli, málo kto mal auto, som išla od železničnej stanice vlakom a som prechádzala popri tomto priestore. To bolo nejaké také veľká plocha, bol tam ten kostol teda a tu, čo na tomto boku bola Božia múka, tá nejaká kaplička. Hen tam pri potoku bola tá výhňa. No a tu za kostolom vyššie, zase nič nebolo, bola tam vašická zbrojnica. Tým, že sme boli sedliaci, mali sme majetky a s krávami sme chodili cez ten brod, ktorý bol nad hasickou zbrojnicou, nad tým placom do Sarvy a na Mláky, lebo tam sme mali pol hektára pola, takže tam sme to chodili obrábať. Nebol žiaden park v podstate, bol priestor síce, ale potok nebol vyregulovaný, bol to potok taký tzv. Učák, sme tomu hovorili. Tam sa chodili aj kone kúpať, aj sa dalo s vozom, s koňmi teda prejsť, dobytok tam koľko razy, husy sa tam kúpali, ale aj my deti, tam sme sa učili plávať a keď to zamrzlo, tak sme sa v takých obyčajných, chudobných, primitívnych forčuliach nejakých tých kvinťákoch, ešte aj požičaných, lebo každý to nemal samozrejme, tak sme sa teda učili brusliť. A ten most veľký, čo je, tak ten tam vôbec neexistoval. To bola tá cesta, išla až tuto, jak je fara, tam bola hlavná cesta smerom teda potom na Lozorno. A v tých priestoroch od toho mostu, teda od toho potoka, smerom hore, tam bola požiarna zbrojnica, tam sa deti hrávali, to tam bolo náš raj, som tam oproti bývala. Bol tam taký veľký priestor, taká betónová plocha, tam niekedy bývali aj zábavy. Boli tam kolotoče, keď boli hody, no a toto sa začalo tam budovať až po okolo 65. roku 1965. Ako deti sme sa hrádzali za hádzanú, ide auto, uhli sme, auto prešlo a my ďalej sme už hádzali tu. Mali sme také žiacké družstvo mladých požiarníkov. Tam sme mali hadice porozťahované, tam sme kričili, tam žiadne auto, akože nechodilo to raz za čas, keď prešlo. Presne, ja si pamätám, že požiarníci tam raz napustili vodu a sme sa tam bruslili a lúzali. Áno. Tu, keď ešte nebol potok vyregulovaný, sme sa sankovali smerom do potoka a regulácia potoka bola robená po tento Hučák, lebo od Hučáka dole to už bolo vyregulované, len potiaľto. Toto tu nebolo, to sa robilo v tých 60 rokoch. Tie priestory boli úplne nevyužívané, také nič. My si pamätám moje deti, keď išli zo školy, to boli také blíže, trošku my si tu ešte sankovali. Tam ešte bola, keď Tu sme sa sankovali dole. No ale aj tuto, keď oni išli, aj na tejto strane. Medzi kostolom a medzi tou cestou bol priestor a tam bol taký park, bola tam tiež socha
už neviem, aká to bola, ohradená železnou ohrádkou. Áno, a boli tam vysadené také kríky, také stromčeky a my sa tam, to sme mali, jak toto bludisko, sme sa tam naháňali. Ale že by sa to spoločensky tej stred dediny nejak využíval, nie. Využívali sa priestory v hostincoch, na kúpalisku, tam bola, kde bola kaplnka, tam doviezli kajutu, bol tam tanečný parket. Oni ľudia v podstate ani nemali nejaký voľný čas, pretože bol dobytok, boli ošípané, bola hydina, plný dvor a to nebolo, že mám voľno, sobota, nedeľa a mám voľno. Proste to všetko potrebovalo svoje. Ľudia vôbec nemali čas. Čas bol ísť do kostola, čas bol v čase zábavy, čas bol v zime, kde sa ľudia stretávali na perí a šúpaň na jeseň, šúpaní kukurice, to sa chodilo z domu po dome, celý horný koniec, takisto sa robila aj žatva. Keď tí ľudia boli takí, aj boli narobení, ale na tú zábavu si vždycky našli. Tu boli často zábavy, nie? Bola keď ešte Juniore, všelijaké nejaké tieto výročia, tak vždy boli zábavy. Ja si pamätám, že keď bola nejaká zábava, alebo proste tie juniálesy, ale také, čo bolo tak, jak hovorila pani Kočusová, že tu bol taký tými brezami ohradený priestor pri tej požiarnej zbrojnici, tam sa tancovalo, ale chodilo sa aj na zábavy na lesnú správu hore nad Prachovňu. Ale vyššie, za družstvo to bolo. Alebo potom neskôršia sa chodievala aj tu do Brestičovi, do hostinca, tam boli zábavy, ale bolo tam urobené teda aj také sedenie vonku. Veľa v tom čase, veľa mladých ľudí chodilo na prechádzky. Nedelu po obede sa išli, poobliekali sme sa smerom k Tureckému vrchu a takisto aj pred domami boli tie lavičky, a kde sedávali tí starí ľudia a už proste fajočky, pofajčovali si a tak odpočívali. Jakí tí ľudia vtedy boli v tých 60. a ďalej tie roky, že keď boli vysadené tieto, napríklad som hovorila, že tieto živé ploty a že boli ochotní to ošetrovali, to ostrihali. Tu bol jeden krásny park, že to bolo, vždy to bolo v čistote. No ináč po tej regulácii potoka, keď sa tam ten park urobil, tak si pamätám, že bolo v novinách príspevok Jablonové zahrádka Záhoriak. Keď došli k nám ľudia z druhých dedín a ešte zďaleka až od Holíča chodievali seba. Tu sa robili nejaké také projekty, však Sviatopomrevia to bolo národa, to nebolo, že susedná dedina. Tu boli od Skalice až neviem odkiaľ ľudia a že vždy nám závideli, že tá krásna dedina je to pod horama, no nádherná. V tom čase ľudia sa starali viacej, nielen to, čo bolo ich, ale to, čo bolo aj obecné. My sme nerozprávali o medziľudských vzťahoch v našich rokoch, v 70., 60., môžem u mňa rátať od 60. rokov. Či ten alebo ten, bralo sa to. Ty potrebuješ pomôcť, pomôžem ti. Spraví sa u nás, ideme k tebe. Proste ľudia boli úslužní, vážili si seba. Aj teraz vlastne z klubu dôchodcov chodíme, upratujeme tu na jar, na jeseň, ne? Áno, tento park. Tu si dávame do poriadku len to, že niekto uprace, ale druhý zase rozhádže. To je to všetko o ľuďoch. Tá súdržnosť ľudí v minulosti bola, teraz není. Že teraz je tá doba úplne iná.